Takže, čau ňabav ľudia, tu je Marky spoločne s Davidko Pom a toto je náš prvý tutoriál na Minecraft 1.8 a dneska vám ukážeme, ako vykraftiť nejaké nové veci, čo sú pridané do 1.8 a také podobné veci. Aké nové monštra tu sú, zvieratá, moby a bloky. Presne tak. Takže ideme craftiť. Ja už som si pripravil styky predom. Viete, ako sa kraftili tak staré brány a tak ďalej. Teraz sa už nekraftia. Po novom sa kraftia takto. Tak, to ukážem iba jeden. Takto. A už môžete mať všelijaké farby na nich, nejako v starých verziách. Pozrite sa. Záleží to podľa toho, akú tam dáte farbu týchto plenkov. Presne tak. Ja som si tu už pripravil predom kabinky, vidíte, nové dvere, nové ktoré vám tiež ukážem, ako sa kraftia. A to je praktická klasika, lenže to záleží iba od farieb. Presne tak. Len tieto ploty boli tá novinka skôr. Presne tak. To ostatné by ste mali vedieť spraviť sami. Takže ukážem vám čierne, mne sa páčia osobitne. Áno, sú veľmi pekné. A už potom máte 3 dvere, nie jedné. Ukážem, ako vyzerajú. Takto vyzerajú. Celkom pekné do bytného. Tu mám aj kabinku, mne sa osobne páči. Neviem ako vy. Ale mne sa páči. Je to trošku menšie na ukážku. Takže ešte vám ukáže, ako sa kraftia tieto bránky. Takže idem ku craftingu. Takže a to už poznáte klasicky, lenže tam dáte proste drevo. Farbu pleniek, ako tam dáte, styky sú stále rovnaké, tu záleží iba od farby pleniek. Presne tak. Napríklad teraz som použil čierne dubové dosky. Tak máme čierne. Máme čierne. Mám taktiež vykraftil znovu plot. Tak to máš jedno. Ale proste takto, ako to poznáte, z 1 sedmičky, či z 1 desiatky, či z 1 5-ky, či jakej. Z kopu verzií. Je to klasika. My sa ešte pôjdeme vyspať. Presne tak. Čo? Tak počkáme trochu. Pekné kabinky. Ešte vám ukážem, ako naspawnovať nové zviera. To bude zajac. Nie naspawnovať. Oni sa nájdú. Je tu nový mob a jedno nové animals. Čiže zviera. Tak. Takže... Nie, toto nedávaj. Takže teraz si ešte ukáž, aké sú tu nové bloky. Takže ideme si ukázať nové bloky. A ako sa kraftia. Takže tu postavil Davidko takú menšiu trampolinu. Dá sa to povedať búdisko, podľa mňa. Áno, niečo také. Je to ukážka pre 1.8, pretože sú to slime bloky. Ukážem, ako sa kraftia a ako sa z nich môže dostať slime bally. Presne tak. Pôjdeme do craftingu, dáme tam slime blok, keď nejaký máme. Jeden stačí. A vidíte, už nám z toho vznikol crafting, či fail. Vlastne nám z toho vznikli tieto slime bally. A takto si ich zoberiete, to je klasicky, dáte 9 a máte slime blok. Toľko k tomu, vidíte. A teraz vám Marky ukáže, k čomu sú dobré. Že Marky predveď, vykop sa niekde hore, alebo neviem. Alebo choď použiť našu skakačku pre zvieratá. Vidíte? Odráža sa zde. Použiť našu skakačku pre zvieratá, nie, že to je jasné. Presne tak. Tam cítiš toto tlačítko. Áno, aj viem. Si mi to názorne ukázala. Potom kľudne tam pôjdeme aj so stylom, že by ste vedeli, že to je pravda, že... Takže teraz vám ukážem.
vidíte? Ping. A pritom to není na žiadnym redstone, ani na ničom. Proste je to klasický slime block. Presne tak. Áno, tak to odráža. Vidíte? Druhý. No, kôň sa tam niekedy zabije, pretože kôň je 2 bloky a ešte Presne je vysoký, tak on sa tam niekedy zabije. No a že by ste nám berli, tak Marky pôjde ešte hore a skočí von. Však. Áno. Blízkaš tam po tých redstone-och. Takže zatiaľ to stopnem. Takže sme späť. Zase je tu Marky. Áno. A je so mnou David Kop. Áno, zase to hraje on. Takže ideme si ukázať. Aby ste nám verili, že to je pravda, takže Marky skočí, on sa tam traf. Pekne sa razí. Trochu to nevyšlo, ale celkom dobre. Celkom dobre to je. Máme tak. tu nové zviera, zajaca. Áno, teraz vám Ako v čarovnom. Teraz vám ukážeme, ako ich množiť. Takže Marky, choď do našej množiarne. Tá oranžová budova, nie táto, druhá, tam je tak z piesku. Tu. Presne tak. A tu sú tiež nové bloky, toto poznáte určite možno. Je tu aj nový blok, vlajka. To nie je blok. Je to blok. To nie je blok. Je to blok. Marky vám ukáže, ako množiť. Takže Určite môžete použiť zlatú mrkvu, alebo Smagor. Prečo tam dávaš tieto tu one? Zoberieme mrkvu. zoberieme mrkvu. A zober si aj rovno aj zlatú, že by sme im to ukázali. Presne tak. Ako hovoríš. Pretože je to prakticky jedno, takže daj im prvé tú obyčajnú. Tam ich choď rovno žiť. Dal som im Vidíte, zlatú. musíte od nich ísť preč a oni už pravia dieťa. Tak to Vidíte, povedané. je to malé. Tela, zajačica. A môžete ich rozmnožiť aj malými. Teraz sú ich tu veľa. Takže Áno. Tak ďalej vám ukážeme asi túto, čo je túto. Vám ukážeme, tu spravíme jednu vec, ktorá Presne. zmizla, tak napíšeme cheat. Nevadí. Je to klasika, game mod. Proste prepínate game mody. Proste Takže. toľko. Prepni to. a kde je ten blok? Blok. Ale to mne sa zdá, že je to niekde tu. Hej, tu je to. Áno, tu je to. Je to tiež, určite to všetci poznáte zo šťastného Minecraftu. Marku už nebudeme potrebovať. Presne tak. Takže sprepnem zas game mode. Na ruku. Už to určite poznáte všetci zo šťastného Minecraftu, ako som povedal, pretože je to to, na čo môžete dať brnenie. Presne tak. Marky má brnenie v inventári. Presne tak. Akože je to jedno, aké tam dáte brnenie, my sme si pripravili diamantové. Presne tak. Ako hovoríš, David Kop. Tak. A jednoducho na to iba. Kliknete A už vám to dá. a vám ukážeme, ako sa robí strašiak. Si pripravíte niekde vodu, si odkopete blok. Alebo si môžete spraviť na redstone, ale my sme nemali čas na redstone. Presne tak. Vidíte? A splaví ho pekne dole. A teraz zamuruj. A vidíte až toto. A dojde tu, keď rozbijem tu blok, posunie sa tam. Takže ukážem to, ne? Takže vám to ukážem. Názorne. Posunie sa to. Posúvalo to voda. A pritom to môžete dať do jedného radu, akože kde strašia nejaké alebo niečo také. Áno. Takže toľko to môže fungovať. Ešte vám ukážeme teraz, čo sa dá nájsť. Určite viete, že na Minecrafte sú úplne veľké oceány, čo musíte ísť úplne ďaleko, kde nájdete ostrov. Ale vy tam nenájdete ostrov, ale nájdete tam také podvodné klišerky a je to určite celkom dobrá vec. Takže Marky vám to tam dá z vajca. Z vajíčka. Presne. Krásneho vajíčka. Presne tak. OK. Dávaj. A počkať. My máme na peaceful, takže daj. Stačí ľahká. Okay. OK. Takže máš ešte Fail. jedno vajíčko? Nie. Takže zasi dáme cheat.
Nevadí, to sa ponaučíme však, že ak je to... Takže som späť s Davidkopom. Áno, už sme si pridali trošku viacej tých vajíčok, alebo neviem, Áno. ako to máme nazvať. No teraz vám ukážeme, aké sú tu tieto nové monštra, takže ukáž. Presne Marky, tak. Vidíte? A keď do nej buchneme, tak čo sa stane? takto na vás zaútočí. Vás takto Čakaj, on je pošťuchne. a už vás to začne hitovať. Hneď vám prevediem. Tieto blesky, ono to vytvára. A Vidíte? väčšinou to zabíja chobotnice, ono to zabíja všetky chobotnice. Presne tak. Takže Vidíte? keď získate jedného tohto, tak Vidíte? môžete potom získať aj farmu na chobotnice. Vidíte? Na týždeň. Takto vás to začne hitovať. Dobre, choď preč, lebo ťa to zabije. Presne tak. Dotiahne to na diaľku, neviem akú. Takže Marky sa ešte ide aj vyspať, Presne tak. pretože on sa bojí tmy. No a toto už sa pomaly ukončuje. Je to náš prvý tutoriál, tak Presne dúfam, že sa vám tak. páčil. Takže toľko k tomu novému. Snáď sme vám ukázali všetko potrebné. Však je to tak, Marky? Presne tak. Áno, by si mohla aspoň raz povedať. Dobre. Takže my sa s vami lúčime. Lúči sa s vami Marky 227 a Davidko.